Zostaňme zase nejaký čas chvíľu v Božom slove, hej. Božie slovo je spôsobom, akým sa Boh nejako rozhodol nasycovať alebo posilňovať, pozbudzovať naše životy. Lebo na to, aby sme vedeli v našich životoch niekde sa dostať, alebo aby sa začali meniť veci tak, ako by sme si prijali, že by mali byť, tak potrebujú z niečoho vyrásť. Niečo im potrebuje dať takú energiu, aby tie zmeny, ktoré v životoch očakávame, ktoré chceme, aby mali nejaký základ, že z čoho by mohli vyrásť. Hej? Že čo je tá vec, že z čoho to vlastne tie zmeny vyrastú. Lebo napríklad v Biblii vidíme veľa potrieb, ktoré tam sú. Hej. Za Ježišom ľudia nechodili s nejakými že super duchovnými dôvodmi veľakrát. Hej. Že tam nevidíme ľudí, že ja tak veľmi túžim teraz poznať Boha, že teraz prichádzam za tebou. Ale veľakrát tam vidíme, že ľudia prichádzali z takých bežných dôvodov. Hej. A tie bežné dôvody bolo, že som chorý a potrebujem uzdravenie. Alebo ja neviem, že vyslobodenie, alebo problém s dieťaťom tam bol trebárs, hej, alebo nejaké veci, ktoré ich škreli aj v rodine, napríklad tá Samaritánka, tak tam bol problém zase v tom vzťahu v manželstve, hej, a teraz všetky tieto veci nejako vlastne končili pri tom, že zlievali sa tí ľudia vlastne u Ježiša a hľadali každá z tých potrieb bola každá vlastne inakšia, ale zlievalo sa to všetko u Ježiša a Ježiš na tie rôzne potreby, s ktorými ľudia prichádzali jeden s tým, jeden s hentým, tak on k tomu nejako dával vždy nejakú myšlienku. A teraz, alebo nejaké inštrukcie, že choď a sprav toto. Zvyčajne to bolo toto, hej, že nebolo to len, že neber si to tak a bude to dobré, alebo vieš, také falošné trošku, neviem, či falošné, ale také povrchné povzbudenia, hej, že nebolo to toto. Ale zvyčajne Ježiš povedal, že OK, počul som, vieš čo teraz sprav, choď a sprav toto. A keď ten človek bol schopný zobrať a ísť a spraviť presne to, čo mu on povedal, že má spraviť, tak tie veci sa obrátili z nejakej prehry alebo z choroby sa obrátili na zdravie a obrátilo sa to na dobré. Hej. Bolo tam jediná vec, alebo teda, že prebiehalo to takýmito spôsobmi, že človek mal nejakú problém, nejakú potrebu, niečo, teraz mohol prísť za Ježišom alebo nemusel, mohol si povedať, že ja si to vybavím sám a ja na to stačím, hej. Alebo mohol nejako skrátka ísť hľadať niekde inde. Ja neviem, k nejakým gréckym filozofom alebo čosi také, alebo k nejakej ľudskej múdrosti, ktorá už aj vtedy bola nejaká nahrobanená, ale niektorí si povedali, že dobre, tak ja nepôjdem ani tam, ale kde si vnútorne, v čom si ma to ťahá za tým Ježišom, o ktorom všetci hovoria. A teraz tí, ktorí sa teda nerozhodli k nemu prísť, tak ani neprišli. Ale tí, ktorí sa rozhodli k nemu prísť, tak došli, stretli sa s ním, vyrozprávali mu, že o čo ide a on im zvyčajne povedal, že počúvaj ma, správ teraz toto. Napríklad slepému povedal, choď a umyj sa v tom jazere Siloam. A keď to spravíš, ani mu nepovedal, že čo sa stane, len choď a sprav to. Hej. A teraz, že čo z toho sa dá vyčítať, alebo aké je z toho nejaká múdrosť, nejaké ponaučenie. Hej. A teda podľa mňa takéto, že ak už že môžem prísť za Ježišom, alebo nemusím, ak už za ním prídem, tak mal by som očakávať, že mi niečo povie. A keď mi niečo povie, tak mal by som byť ochotný to spraviť. Zázrak alebo vyriešenie bolo nie len, keď s ním prišli, že v tom by bol tá zmena. Že prišiel som za Ježišom, stretli sme sa, hurá, vyhral som. Nie. Nebolo ani v tom, že dokonca, že Ježiš mu niečo povedal a že spolu hovorili, že stretol som sa s Ježišom, je to fakt zaujímavý týpek, povedal také a také veci. Ani v tom ešte nebol zázrak. Zázrak bol až vtedy, keď ten človek prišiel za Ježišom, vypočul, čo má spraviť a potom išiel a spravil to. A teda tieto veci fungujú do dneska. Hej. Poprvé, či nás vôbec vnútorne ťahá, že chcem svoj život položiť na Ježiša alebo nie. Že chcem za ním vlastne kráčať v živote alebo nechcem. Lebo to je
To je dosť veľké rozhodnutie, si myslím, hej? Že to si treba, podľa Biblie je to napísané, že ani to netreba tak nejako, že ľahko vážne sľubovať, že je to vec, ktorú si treba dobre spočítať. Lebo je to tam prirovnané k tomu, že keď sa niekto púšťa stavať nejakú stavbu, že či si nezráta, že má za čo dostavať, že nezostane na hanbu, že do polovičky to vytiahne a potom to zostane také rozhádzané a nevystavané. Že môže byť aj to, že človek skrátka si to nevypočítal, alebo z inej strany, keby sme to povedali, tak to znamená, že potrebujem si zvážiť, že či vlastne s tým Ježišom fakt chcem žiť, alebo nechcem žiť. Lebo on sa netlačí nikomu na silu do života. Hej? On je napísané, že stojím pri dverách a klopem a keď niekto otvorí, tak vtedy k nemu vojdem. Nie, že musím, nie, že za každú cenu, alebo niečo také. Hej? A teraz teda, prvá zásadná otázka je, že chcem vôbec s Ježišom žiť a mám to vlastne zrátané? Lebo má to aj určité náklady. Čo keď mi povie niečo, čo sa mi možno nemusí zdať také, že na prvý pohľad, neviem, ľahké, alebo čo. Alebo môže mi povedať, že neži takto, povedzme. Hej, že tam niekomu povedal, bohatému mládencovi tam povedal, že choď a rozdaj všetko, čo máš a daj to chudobným, či predaj všetko, čo máš, daj to chudobným a potom poď a nasleduj ma. Hej. A teraz teda je mnoho vecí a Ježiš by mohol povedať kadečo. Čiže prvá myšlienka je takáto, že chcem vôbec žiť s Ježišom, alebo nechcem. Ak chcem žiť s Ježišom, tak by to potom malo niekde sa v mojom živote prejaviť, že to tak je. Ja si pamätám, keď som sa obrátil, to bolo možno, ja neviem, tak myslím už tak skutočne, že už som začal nasledovať Boha aj tak vážnejšie. Hej? Tak to bolo niekde okolo 20-21 rokov som mal a bolo to tak, že som sa rozhodoval, že ako vlastne prežijem svoj život. Že ako ho vlastne chcem prežiť. Že prežijem ho, povedzme, že tak, ako som videl, že naši ho prežili, prežijem ho nejakým spôsobom, alebo že ako vlastne. Lebo zrazu Ježiš hovorí tam, vieš aké, že poď za mnou a nasleduj ma. Ale teraz, že čo to bude znamenať v mojom živote, že ako ho budem nasledovať, kde ho budem nasledovať, čo budem vlastne robiť. A normálne som si povedal, že ja to zariskujem, že ja ten život si skrátka zariadím tak, že nie, čokoľvek, že ja za tým Ježišom pôjdem. A spravil som to rozhodnutie fakt pred tými 30 rokmi, 30, že? Pred 30 rokmi som to rozhodnutie spravil a nikdy som ho skrátka neľutoval, ale rozhodol som sa, povedzme, že na dnešné pomery by som povedal, že trošku, že dosť radikálne som sa rozhodol. A povedal som si, že nech by to znamenalo v mojom živote čokoľvek, nech by mi Boh povedal, že choď a pôjdeš do Afriky, tak som si vravel, že dobre, pôjdem, ak mi to Boh povie. Našťastie mi to nepovedal. tak som nemusel ísť, ale v mnohých veciach ma Boh viedol. Napríklad som bojoval s tým, že či založiť tú firmu ITčkarskú, alebo nezaložiť. Hej? Že či chodiť do pokojnej roboty, alebo založiť tú firmu. A cítil som, že Boh ma vedie, že založ to. No tak som do toho aj išiel a vďaka Bohu celý ten čas Boh bol verný a tá firma stojí do dneska, sú v nej ľudia a je to dobré. Úplne som šťastný, hej. A takých vecí je viacej, že manželstvo je z takej kategórie, škola je z takej kategórie, napríklad teraz tá Bratislava, hej, že chodievame tam do tej Bratislavy, že každý týždeň vo štvrtok a je to tak 2 hodiny cesty od nás, hej. A je to vždy, to stojí nejaké peniaze a ešte tam ideme, ešte aby som sa pripravil, ešte to tam odkázať, ešte aj niečo treba hodiť do zbierky, aby sme mohli fungovať a potom ideme 2 hodiny naspäť, hej. Ale počúvaj, ja sa normálne cítim, že to je, že som šťastný. Že sa cítim ako ryba vo vode. Úplne, že som z toho šťastný, lebo niečo vo mne hovorí, že fajn, že je to dobré, že je to správna vec. Hej. A teda, ja vám, že nechcem nejaké veľké, hlboké dneska teológie asi hovoriť. Rozmýšľal som, či nebudem to, čo v Žiline o súdoch, čo sme ráno vraveli, ale pozrite si na internete, ak budete chcieť. Hej. No a teda jednoduchá vec je takáto, že poprvé odporúčam ti z celého srdca, príď k Ježišovi a otvor život s ním.
Ak toto spravíš, toto základné prvé rozhodnutie, tak sa ten život už začne formovať nejakým spôsobom. Napríklad Jakob, keď odchádzal od svojho otca, od Izáka, tak skorej dalo by sa povedať, že nie, že odchádzal, ale že utekal pred svojim bratom, lebo ukradol to prvorodenstvo od neho takým podvodom nejakým a teraz utekal, aby ho brácho nezabil, hej, čo je zaujímavá životná situácia. No a on hovorí, keď prišiel do ako sa to volá, do Betelu, že? Betel, kde je rebrík? Beteli. Že v Beteli? Áno, do Betelu. Tak prišiel do Betelu a hovoril, že Bože, ak ma zaopatríš, lebo odchádzam s jednou palicou, ale ak ma zaopatríš a dáš mi jesť a prenocovať a budem si mať čo obliecť, že budeš mi mojím Bohom a ja budem teba nasledovať a ty budeš mojím Bohom. A takto sa rozhodol a toto ho potom sprevádzalo vlastne celý život. Hej. Čiže poprvé, že či chcem s Ježišom kráčať, alebo nechcem. Môžem sa rozhodnúť, že chcem, alebo môžem sa rozhodnúť, že to zvládnem sám ten život. Ja som sa rozhodol, že chcem, niektorí, že chcú, niektorí, že nechcú. Druhá vec je, keď prídem za Ježišom, tak keď mu vyrozprávam to, že s akou vecou bojujem, tak mal by som vedieť vypočuť od Boha niečo také, že choď a sprav toto. Choď a sprav toto. Toto už veľa ľudí napríklad s týmto má trošku problém, že buď nechce vypočuť, alebo nevie vypočuť, alebo keď aj vypočuje, tak to nakoniec nespraví tak, ako to Ježiš povedal. A toto tiež odporúčam, že počúvajte, zázrak není v tom, že prísť k Ježišovi, zázrak není, že Ježiš niečo hovorí, zázrak je, keď robím to, čo Ježiš povedal, že treba spraviť. A keď toto spravím, až vtedy, keď to robím, až vtedy, keď sa to deje. Náman sírsky. Hej. Náman sírsky je príbeh zo Starého zákona, kedy prichádza za prorokom Elizeom, Elizeom, furt si tie mená mýlim týchto dvoch. Hej, že prichádza za Elizeom na radu jeho nejakej mladej holky, ktorú má on je Sýrčan, ale má nejakú služobničku, mladú holku z Izraela, ktorá mu hovorí, že počúvaj, si malomocný, potrebuješ uzdravenie, ale v Izraeli sú takí proroci, ktorí keď ti povie, že máš niečo spraviť a keď ty to spravíš, tak uvidíš, na tvoj život príde uzdravenie. A on najprv nad tým asi špekuloval a potom sa rozhodol, že no dobre, no však nič za to nedám. Malomocný, keď už je, tak už ti asi je skoro všetko jedno. Hej? Aj tak vieš, že za chvíľu budeš vyzerať ako neviem čo, ako kostra. Tak išiel nakoniec. A teraz, čiže on sa rozhodol, že áno, potom tam prišiel. No ale teraz mu povedal ten prorok Elizeus vec, ktorú nechcel počuť, že choď a 7-krát sa ponor v rieke Jordáne. A keď sa 7-krát ponoríš, nie 6, ani nie 5, ani nie 4, ale ponoríš sa tam 7-krát. Prečo 7-krát? Ja neviem. Ja by som možno povedal, že 1. Ale Boh povedal, že 7, aby možno jeho trpezlivosť alebo jeho nejakú, neviem čo, aby ho nejakým spôsobom preskúšal. A teda povedal mu toto, že choď a keď sa 7-krát ponoríš, tak potom budeš uzdravený. A on keď videl, a ešte mu aj povedal, že do akej rieky, do rieky Jordán, ktorá je fakt, že hnusná rieka. Kto ste tam boli, tak viete, že je to škaredá rieka. To není pekná rieka typu nejaký potok v Tatrách, alebo čo. To je bahnité, špinavá voda, ktorá není to kto vie čo. A teraz on sa z toho až urazil, že nejaký Boží posol, kvázi akože Boží posol, mu hovorí, že takúto hlúposť, on sa až urazil, že do tohto potoka ma ty posielaš. Však ja som veliteľ sýrskeho vojska, náčelník generálneho štábu sýrskeho a ty ma tu posielaš do nejakého zablateného potoka, do ktorého sa mám 7-krát oné. A čo to je za hanba takého človeka, ako som ja? Vieš, čo nás niekedy bráni od toho, aby sme spravili veci? Pýcha. Že ja som kdosi.
Mne nebude niekto hovoriť, ako mám žiť. Mne nebude niekto hovoriť, čo mám robiť. Hej. Ale niekedy potom to aj tak vyzerá v živote. No a teda, on sa takto nazúril a že nejde, poznáte ten príbeh, ale na konci ho urozprávali zase tí jeho služobníci. On vďaka Bohu, že sa aspoň obklopil múdrymi ľuďmi, ktorí do ňoho furt dobiedzali, že neblbni, počúvaj, keď už sme sem prišli, keď už ti povedal, však choď a správ čo one. A on hovoril, že ja som myslel, že on bude nado mnou zhývať nejaké ruky, bude tam nado mnou krútiť alebo niečo, povie nejakú takú vec a že z toho budem uzdravený. A on ma tu posiela do toho potoka a oni neboj sa nič, choď a pekne správ, čo povedal. No a on potom sa teda pokoril, hoci bol náčelník generálneho štábu, išiel do bahnitej, blatistej vody, ktorá nestála za to, že žiadne ocenenie. Počúvaj, ale keď vyšiel odtiaľ, tak bol uzdravený. Stálo to za to. Takéto príbehy sú v Biblii, že ľudia, keď to učinili, keď to spravili, ja vám to ešte prečítam vám to ešte z Nového zákona. Každého teda, kto čuje tieto moje slova a činí ich, pripodobním rozumnému človekovi, ktorý postavil svoj dom na skale, a spustil sa lejak a prišli rieky a zaviali vetry a oborili sa na ten dom a nepadnul, pretože bol založený na skale. A každý, kto čuje tieto moje slova a nečiní ich, bude pripodobnený človeku bláznovi, ktorý vystavil svoj dom na piesku a spustil sa lejak a prišli rieky a zaviali vetry a zavadili o ten dom a padnul a jeho pád bol veľký. A stalo sa, keď dokončil Ježiš tieto reči, že žasli zástupy nad jeho učením, lebo ich učil ako taký, ktorý má právo a moc a nie ako zákonníci. Amen. Vieš, čo im hovoril? Že zákonníci rozprávali teóriu a Ježiš rozprával, že prax. A povedal v tej praxi takúto vec, že keď ma budete počúvať a keď to vykonáte, tak ja vám sľubujem, že vaše životy budú stáť tak pevne, že nimi nepohne nič. A teraz, že na čom stojí vlastne naše presvedčenie, že to dobre dopadne? Vieš na čom? Iba na tom, že Ježišove slova sú pravdivé. Na ničom inom nevie náš život stáť. Iba, že jeden človek pred 2000 rokmi neklamal. A ja viem, že je to, aj som to dneska v Žiline vravel, že znie to tak, že podľa mňa znie to tak, že ako trošku, že hlúpučky, že by sme boli. Že to ty fakt veríš nejakému človekovi, čo natáral pred 2000 rokmi nejaké veci a ty teraz po 2000 rokoch na tom trváš, že je to ako, že tomuto ty chceš veriť, že to je všetko, čo ty máš, že nemáš nič viac, máš iba to, že nejaký sľub nejakého človeka pred 2000 rokmi. A v podstate dalo by sa povedať, že áno, že celé kresťanstvo stojí v podstate len na sľube človeka, ktorý pred 2000 rokmi povedal, že je to takto a verte mi, že je to tak. A my stojíme pred otázkou, že budeme veriť tomu človeku spred 2000 rokov, že to fakt je všetko pravda, alebo tomu nebudeme veriť. A to, prečo nás nazývajú bláznami, niekedy neveriaci ľudia, tak je to preto to. Že oni povedia, že čo si ty hlúpi, ty fakt veríš nejakému človeku 2000 rokov staré veci, ktoré narozprával, tak ty na to ideš oprieť celý svoj život. Ale v podstate je to len o tom, že či bol Ježiš pravdobravný, alebo nebol. Či Ježiš to, čo hovoril, či to tak bolo a či to je pravda, alebo to nie je pravda. Lebo my nič iné nemáme. My skrátka nemáme nejaký veľký dôkaz. Ja som nikdy za svoj život Ježiša skrátka nevidel a nie, že by som si to neprijal. Hej? Rád by som ho videl, ale som ho nevidel. Nikdy som nevidel žiadneho anjela. Ja som úplne, že bežný ITčkar. Ja nemám, že by som niečo takéto z týchto vecí zažil, ale jednu vec viem. Keď som sám s Bohom, tak viem, že s niekým som. Viem, že tam niekde so mnou je, že to není vymyslené, viem, že tam s ním sedím. A keby sa ma niekto spýtal od mojich blízkych alebo hocikoho, že no ale ako to vieš? Počúvaj človeče, ja neviem, ako to viem. Skrátka som tam a on je tam so mnou. Ja k nemu hovorím a ja cítim, že tam je so mnou, že ma počúva. Častokrát viem, že mi aj odpoveda na tie veci. Častokrát viem, že niečo so mnou koná. Že niekedy ani neviem tú odpoveď hneď, ale cítim, že sa k nej blížim. Alebo niečo takéto. Hej? A teda, že na čom stojí naša viera?
na absolútne, Biblia hovorí, že je to bláznovstvo. A bláznovstvo je toto, že ja verím na 100%, že to, čo Ježiš pred 2000 rokmi rozprával, že je pravda a že sa dá o to oprieť so všetkým. Ešte jeden vám dám z Ostravy príklad, a už som ho asi aj hovoril aj tu, že pred asi 25 rokmi, alebo koľko, 28 rokmi, som mal starého otca, no a dostal rakovinu, hej. A veľmi rýchlo sa mu to zhoršovalo. A ja som bol vtedy tak čerstvý kresťan, hej, že nevedel som ešte všetky veci, nevedel som, ako sa mám za ňoho modliť, skoro, že minimum toho som rozumel a nevedel som všetko, hej. A teraz videl som, že všetci sú k nemu takí, ako sa ku chorým ľuďom správame, že s takou milosrdenstvom a s takým povzbudzovaním a takou akože dobrou náladou, aj keď bolo vidno, že všetci sú uplakaní, ale chodili, keď už išli za ním, tak hovorili, že neboj a dostaneš sa z toho a bude to dobré a pôjdeme na huby a vieš, takéto kadiaké veci. A ja som stál pred otázkou, že veď ale rakovina není sranda. Lebo to bolo už na ňom vidno. Tu mal hrču, tam mal hrču, tieklo mu niečo. Bolo to skrátka čudné, hej. A teraz som, že idem aj ja takto, alebo sa ho spýtam vážnejšie niečo. A išiel som potom za ním, že starý oco, že počúvaj ma sem, že on bol komunista totižto celoživotný, hej, takže neveril v Boha. A teda pýtal som sa ho, že starý oco, počúvaj ma sem, že povedz mi pravdu, bojíš sa alebo nebojíš? A on povedal, že vieš čo, že bojím. A vravil som mu, vieš čo máš za diagnózu? A on, že hej, že viem. No a ja som mu potom vravil, že počúvaj, že ja ti neviem sľúbiť nič, neviem ti dať nejaký dôkaz, ale viem ti povedať len jednu jedinú vec, že ja som oprel celý svoj život na tie sľuby, ktoré sľúbil Ježiš a on povedal, že kto verí v neho, aj keby zomrel, bude žiť. A že príde, že neuvidí smrti, ale že pôjde rovno k nemu. A že nemám ti čo iné dať, ale chcem ti povedať jedno, že Ježiš je pre mňa dôveryhodná osoba a že on sľúbil, že každého jedného, kto príde k nemu, tak ho nevyženie, ale príjme ho a bude s ním. A že dokonca je pre nás pripravené nebo, o ktorom sľúbil, že on nám ide dopredu pripraviť nejaké príbytky niekde do neba. Ja neviem, kde to je, čo to je, ako to je, či to je hore, či to je doľava, či to je z Austrálie hore, alebo od nás hore, alebo ktorým smerom to je hore, ale povedal, že to ide spraviť a nemám nič, len ti vravím, že Ježiš to sľúbil a ja mu verím, že je to pravda. A potom som sa ho pýtal, že chcel by si, že si ochotný uveriť aj týmu a odovzdať mu svoj život. A on povedal, že hej. A potom sa stalo to, že ho prijal teda do svojho života. Nie mňa, ani nie moje slova, ani nič také. Jeho samého prijal do svojho života. Osobne sa s ním nejako dal do kontaktu, do reči alebo niečo. A videl som, že hneď po tej modlitbe sa mu zmenila tvár a bol skrátka iným človekom, ako som ho poznal celé tie roky, ktoré boli dovtedy. Bolo to v jeho tvári. Že namiesto toho, že by som tam videl ten strach, ktorý tam ešte pred chvíľou tam bola akási úľava a akési taký odpočinok, že čo tam nebolo. Hej? A vďaka Bohu som rád, že som sa pustil tou cestou a že som nešiel inou, lebo na druhý deň už sa s ním nedalo hovoriť a už potom niekde mu to tlačilo na mozog, alebo ja už neviem, hej, a už bol mimo. No a teda, že na čom to stálo, na čom to celé je to iba na tom, že Ježiš mu sľúbil jemu a sľúbil to aj mne a sľúbil to aj tebe, aj každému jednému človeku, že počúvaj, môžeš so mnou žiť a ja ťa neopustím po všetky dni svojho života. Budem ťa sprevádzať, dokedy len budeš chcieť. Že keď budeš tu žiť na tejto zemi 20 rokov, alebo 50, alebo 100, tak ja s tebou budem celý ten čas, nikdy ťa neopustím, nikdy ťa nezanechám a stále ťa budem len sprevádzať v živote. Môžeš sa na mňa spoľahnúť v akejkoľvek veci. A toto je to veľké nejaké poslanie alebo posolstvo evanjelia, že je tu niekto, kto nás má rád, je tu niekto, kto dokázal tú lásku tým, že bol ochotný za nás zomrieť, aby sme my nemuseli a tým dokázal, že ako veľmi hlboko, skrátka to s nami myslí dobre, keď bol ochotný spraviť ešte až takúto vec.
A na nás tu na zemi je jedna jediná vec, že či mu vydáme svoje životy a dáme mu ich do jeho rúk a požiadame ho, že OK, tak ja teraz prichádzam k tebe, prosím ťa o odpustenie všetkých vecí, ktorými som žil alebo kráčal kdesi od teba preč a teraz sa obraciam, aby som nekráčal od teba preč niekde tým smerom, ale obraciam sa, aby som k tebe kráčal správne, aby som kráčal skrátka nie od teba, ale aby som kráčal k tebe. A pozývam ťa do svojho života. A vtedy sa naštartuje ten život s Bohom a ja som za ten čas fakt videl akože veľa ľudí, že desiatky, možno už sú to určite aj stovky, hej, že stovky ľudí, ktorých sa to evanjelium tak dotklo, že desi v ich vnútri skrátka povstalo niečo, čo tam nebolo a začali sa zrazu skrátka spoliehať na miesto samého seba, začali sa spoliehať na neho. A potom, keď už sa človek spolieha na neho, tak ide len o to, že budovať postupne a zlepšovať ten vzťah s ním natoľko, aby človek stále lepšie a lepšie rozumel, že kadiaľ tú jeho cestu má Boh vlastne pripravenú. Potom už ide len o toto, že keď sa spustí táto vec, že keď sa naštartuje vlastne ten život s Bohom, tá prvá vec, ten prvý krok, kedy ja odovzdávam život Bohu, tak potom len ide o to, že poznávať ho, ako hovorí, poznávať ho, ako s ním žiť, ako ten vzťah prehlbovať a ako tie veci vo svojom živote by mohli byť stále, v mojom živote by mohli byť stále lepšie a lepšie. Hej? A na to je aj cirkev, na to je aj spoločenstvo s bratmi a sestrami, na to sa niektorí obrátili pred nami a boli obrátení skorej, aby nám mohli odovzdať tie skúsenosti, ktoré oni za ten čas majú, ale sľub je takýto, alebo pravda je takáto. Nikto, kto príde za ním, tak ho nevyženie, a každý, kdokoľvek sa spoľahne na neho, tak má dôveryhodného človeka alebo dôveryhodnú osobu, na ktorú sa môže spoľahnúť. Hej? A teda v rámci takéhoto nejakého toho, že neviem čo dám, že úvodu, tak je, že toto premyslenie toto premyslenie odovzdanie životu Bohu. No a teraz ešte chcem prečítať jeden príbeh a ten poďme do Samuelovej, hej, 1. Samuelova, prvú kapitolu od 1. verša budeme čítať. No, a bol nejaký muž z Ramataim Cofínma, to nevieme, kde je, ale povedzme, že kde si v Izraeli, z vrchu Efraimovho, ktorému bolo meno Elkána, syn Jechoráma, syna Elihuva, syna Tochuva, syna Cúfovho, Efraťan. Ten mal 2 ženy, čo sa vtedy mohlo, alebo čo vtedy bolo zvykom. No neviem, či to bola taká Božia vôľa, ale skrátka takto to nejako bolo. Ten mal 2 ženy. Jednej bolo meno Anna a meno druhej bolo Penina. Penina mala deti, ale Anna nemala deti. Človek chodieval z roka na rok do svojho mesta a hore kláňať sa a obetovať Hospodinovi zástupov bytnú obeť v Šíle, kde boli 2 synovia Éliho, Chofny a Pinchas, kňazmi Hospodinovými. A bývalo vše toho dňa, keď obetoval Elkána bytnú obeť, že dal Penine svojej žene i všetkým jej synom i jej dcéram diely, ale Anne dal dvojnásobný diel, lebo Annu miloval. Lež Hospodin bol zavrel jej život. A jej protivnica ju veľmi popudzovala, aby ju rozrušovala, pretože Hospodin bol zavrel jej život. Tak robieval Elkána každého roku, kedykoľvek išla hore do domu Hospodinovho a tam tá ju vždy tak popudzovala a ona plakávala a nejedávala. A Elkána jej muž jej povedal: Anna, prečo plačeš a prečo neješ? A prečo je smutné tvoje srdce? Či nie som ti ja lepší ako 10 synov? A Anna vstala, keď boli jedli v Šíle a keď boli pili, a Eli, kňaz, sedel na stolici pri podvojach chrámu Hospodinovho a ona bola rozžialenej duše a modlila sa Hospodinovi a plakala veľmi. A sľúbila sľub a riekla: Hospodine zástupov, ak pohliadneš na trápenie, toto už je modlitba, ktorú hovorila Bohu v tom chráme.
Hospodine zástupov, ak pohliadneš na trápenie svojej dievky a rozpomenieš sa na mňa a nezabudneš na svoju dievku, ale dáš svojej dievke plod mužského pohlavia, dám ho Hospodinovi, aby bol jeho po všetky dni svojho života a britva nevstúpi na jeho hlavu. A stalo sa, keď sa len dlho modlila pred Hospodinom, že Eli pozoroval na jej ústa, ale Anna hovorila vo svojom srdci, iba jej rty sa pohybovali, čiže nehovorila nejako veľmi nahlas, ale iba takým nejakým šepotom a jej hlasu nebolo počuť. Preto myslel o nej Eli, že je opitá. A Eli jej povedal, dokedy, že budeš opitá, vytriezvej zo svojho vína. On si myslel, že ešte aj opitá došla do toho chrámu. A Anna odpovedala a riekla, nie som ja opitá, môj pane, som žena utrápeného ducha a vína ani nejakého opojného nápoja som nepila, ale vylievam svoju dušu pred Hospodinom. Nepovažuj svoje dievky za dcéru Beliála, lebo z mnohého svojho úpenia a z veľkého svojho zármutku som hovorila až doteraz. Na to odpovedal Eli a riekol, idi v pokoji a Boh Izraelov nech ti dá to, čo si prosila od neho. A riekla, nech nájde tvoja dievka milosť v tvojich očiach. A žena išla svojou cestou, najedla sa a jej tvár nebola viacej smutná. Potom vstali skoro ráno a poklonili sa pred Hospodinom a navrátili sa a prišli do svojho domu do Rámy a Elkána poznal Annu, svoju ženu, a Hospodin sa rozpomenul na ňu a stalo sa, keď tomu prišiel čas, že Anna počala a porodila syna a nazvala jeho meno Samuel, lebo riekla, od Hospodina som ho vyprosila. Amen. No, chcel som to celé prečítať a teraz, že rozoberme trošku ten príbeh dneska. Na začiatku je žena, ktorá je nešťastná vo svojom živote, nešťastná je z nejakej veci a nešťastná je kvôli tomu, že nemôže mať deti. Ešte navyše, aby to nebolo len, že je nešťastná sama zo seba, ešte má aj konkurentkyňu, alebo ako to mám povedať, v tom vzťahu s tým Elkánom, s tým jej mužom. A tá nie, že by ju nejako že súcitila s ňou, ale ešte ju viacej hecovala. Podľa mňa bola medzi nimi nejaká taká súťaž od toho chlapa, že kto ho bude mať, alebo kto toto. Na jednej strane ten Elkána mal rád túto Annu, a možno, že tá penina zase ale nemala deti táto Anna, ale tá druhá, tá penina zase mala deti, ale není tam napísané, že by ju Elkána miloval, takže možno si ju zobral len preto, že vyzerala, alebo ja neviem čo, že ako sa k sebe dostali, alebo čo, ale tá možno žiarlila, že Elkána ju má rád, tak ju potom potupovala, že nemá deti, to by mi tak nejako sedelo. Taký je niekedy svet, možno aj ženský svet býva niekedy taký ťažší, že niekedy bývajú aj ženy dosť také nemilosrdné na seba, že vedia si niekedy ešte viacej robiť zle ako chlapi, nie? Není to tak, že zdá sa mi, že niekedy sú, tak sa vedia počtichnúť až pod rebro niekedy. No a teda táto ju vedela tak počtichnúť, že ona ešte aj z toho, čo trpela sama, tak ešte bola z toho viacej zronená. A teraz ide o to, že utešoval ju nejakým základným spôsobom ten muž, že dával jej dvojnásobný diel na tie obete a potom jej hovoril, že či som ti ja není dosť, či som není viacej ako 10 synov, keby si mala. Ale ona čo hovorila, že daj mi ty svätý pokoj, že ja chcem syna, skrátka, potrebujem, že ja chcem vojsť k tomuto. A teraz Elkána to nevedel vybaviť, samozrejme, a teda ona posledné miesto, kde sa rozhodla ísť, je teda popri tom obetovaní, ako chodili oni do Šíla. Neviem, či ste tam boli, to Šílo je pekné miesto, to je fakt pekné miesto. Tak tam bol ten stánok rozostávaný. A ona tam, posledná vec, čo teda riešila, alebo čo teda vedela ešte spraviť, je toto. Že išla a pred Bohom kričala tie veci, ktoré sme tam čítali. Že spravila sľub a riekla, Hospodine zástupov, ak pohliadneš na trápenie svojej dievky. Čiže ona, čo tam vidíme? Utrápená žena, prichádza ale do chrámu, kde sa môže modliť a robí pred Bohom sľub, že Bože,
ak ma požehnáš synom, tak ja spravím niečo. A uzavrela ako keby s Bohom nejakú zmluvu, že ak sa toto stane, tak ja zase spravím niečo iné. Neviem, či ste to niekedy skúsili. Ja keď som bol tak ešte v procese obracania, tak som sľúbil, že ak ma revízor nechytí, takže deň budem postiť. Lebo išiel som do školy, už na niečo iné som potreboval peniaze, alebo som minul, už ani neviem, kde som toto. A teraz približoval sa revízor. A už som ho videl 2 vozne, 1 vozeň a mi ešte do Žiliny taký kus. Tak som, že už som nevedel, čo mám robiť, tak jediné, čo ma napadlo, že Bože, ak ma nechytí, ja ti fakt sľubujem, že deň nebudem jesť. Myslel som, že fest spravím nejakú veľkú vec, hej. Že deň nejem. Ale stalo sa, na pódiu sa stalo, vieš čo, že prišiel až po tie dvere, kde som sedel a fakt ti nevošiel do toho posledného vozňa, kde som bol ja a fakt som ti tú pokutu nedostal, hej. A tak som to myslím si, že to nebolo tento prípad, hej, to bolo, neviem, či pri revízoroch to funguje, na čierno, keď cestuješ, ale mne to vtedy nejako takto dopadlo. Aj som ten deň potom akože si odpustil poctivo, ale to bola taká skúsenosť, že pre mňa zvláštna, hej, že ja som bol za dverami, on sa blížil, videl som to cez vagóny a skrátka do posledného nevošiel. Tak som si vral, že to je sila. Ale som si vral, že ale teraz pôstiť, že ty vecami ani nechce, že možno by som nemusel, alebo tak. Ale nakoniec som to takto nejako spravil, že dodržal som ten sľub. No a táto holka, táto Anna, sľúbila Bohu tiež nejaký sľub, že ak spravíš toto, tak ja spravím toto. Hej, a teraz, že niekto vraví, že viacero kazateľov som počul povedať toto, že ak nevieš sa vymotať v nejakej veci z niečoho ťažkého, že ak sa nevieš z niečoho ťažkého vymotať, že správ s Bohom zmluvu, sľub. Že sľub, že ak ťa z toho dostane, ty spravíš niečo. Funguje to, či nie? Povedzte, neviem. Podľa mňa by mohlo. Minimálne to tu vidíme, hej, že to takto, že jej to dopadlo dobre a ona neprosila len tak, ona spravila s Bohom zmluvu, že ak to spravíš, tak ja ti sľubujem, že spravím ja toto. Dávam to iba ako inšpiráciu a domyslíte si to každý sám. Hej. Nechcem vás presvedčiť o niečom, že teraz všetci nasľubujme hory doly a revízory zmiznú z vlakov, alebo ja neviem, niečo iné, ale skrátka, ona sľúbila sľub a Boh na ten sľub zareagoval a spravila to. Počul som viacerých, napríklad, vieš čo, ktorí hovorili, že Bože, ak ma dostaneš z finančných problémov, tak ja ti sľubujem, že ti budem dávať 10, 20 alebo 30% z toho, čo ma požehnáš v tejto oblasti. A aj viem, že to viacerí dodržali. Čiže domyslíte si to, ale v tomto príbehu to vidíme, že to takto bolo. Teraz, druhá vec je, že ona, je tam napísané, že hovorila, že je tam teraz, že je rozžialeného ducha, a že nepovažuj svoje dievky za dceru Beliala, lebo z mnohého svojho úpenia a veľkého svojho zármutku som hovorila až doteraz. Čiže, aký bol jej stav v tej modlitbe? Vyzerá, že bola utrápená. Že ona sa to tam fakt išla odplakať pred Bohom a teda bývajú také situácie, že si to človek ešte aj pred Bohom odplače. Asi hej. Podľa mňa bývajú. Ja neviem, že za ten život život je zvláštny. Stane sa v ňom kadečo, človeče. Ja mám 50 plus a nepoviem plus koľko, ale 50 plus mám a zažil som už aj ťažké veci v živote. A bol som kresťan, ale prichádzajú niekedy také zvláštne správy, hej. Ale aj tak Biblia hovorí, že neopustím ťa.
Kto si sedel teraz u mňa na terase, sme sa rozprávali s jedným bratom a má veľmi ťažké tiež finančné obdobie, hej, že veľmi ťažké. Vravel, že skrátka ťažké, hej, že nechcem to viacej nepoviem viac ako treba, ale teda, že ťažké finančné obdobie a hovoril som, že počúvaj, že chápem, ale keď tak rozmýšľame, tak každý v Biblii, takmer každá postava v Biblii, či Abraham, či Izák, či Jákob, či ďalší, zažili aj niečo také, aspoň raz za život, že obdobie sucha, alebo obdobie nejakých problémov, alebo obdobie takéto nejaké, hej. A teda bývajú veci, že príde na človeka aj kadečo, len treba nájsť cestu, ako my by sme to na toho Boha vedeli zložiť, ako by sme to mohli priniesť. No a ja vám odporúčam toto, že zavrite sa s Bohom o samote sami, tak ako sa zavrela táto holka s Bohom, alebo teda išla tam, toho Elkánu nechala tam, Peninu nechala tam, tie deti nechala tam a vybrala sa sama hľadať Boha, ona a Boh. A teraz, totižto, pomoc nie je v tom, že sa modlím, pomoc je v tom, že sa s Bohom v danej veci stretnem. Že ja mám taký, že to je iba medzi ňou a medzi Bohom. Že to není medzi viacerými ľuďmi. Že to je skrátka iba medzi ním, medzi tým človekom a medzi Bohom. Spomínate si toho Natanaela, ktorého Ježiš povolal, že videl som ťa pod tým figovníkom. Niečo pod tým figovníkom sa stalo také, čo bolo iba medzi ním a medzi Bohom. Evanjelium nefunguje na všeobecných poučkách. Evanjelium funguje iba na tom, že ja som bol s Ježišom, alebo niekto iný bol s Ježišom a že bolo niečo medzi nimi, že sa stalo niečo medzi nimi konkrétne, že to nie je sprostredkovaná vec. Neexistuje niečo také, že ti začne pomáhať, že 100% ti pomôže to, že stačí to, že iba človek, že chodí do zboru. Ja som videl veľa ľudí, že iba chodenie do zboru, lebo chodenie do zboru je dobré, ale malo by viesť len k tomu, že ja sa lepšie, hlbšie, viacej viem stretnúť s Bohom iba osobne, ja a on. Že toto je to, čo nakoniec sa podarí. Že ak toto ja vo svojom živote nemám, že nejaký druh stretnutí, v ktorých nie je nikto iný, som tam iba ja a je tam iba Boh a som tam treba s Bibliou a rozmýšľam o ňom, modlím sa k nemu a spoznávam ho, ale je tam, že niečo, že ja a on. Že toto ak nie je v kresťanskom živote, tak veci sa nehýbu, hoci, vieš, kresťanom neznamená, že človek niekde chodí, že to by ho robilo kresťanom. Zvykne sa hovoriť, že môžeš spať v garáži, ale aj tak sa nestaneš autom. Hej, že môžeš spať v cirkvi, aj tak sa nestaneš kresťanom tým, že chodievame stále do zboru. Ale pravda je taká, že musí prebehnúť niečo také, že ja osobne som s tým Ježišom sa stretol a niečo sa stalo, že ja cítim, že bol som s ním. A toto keď je, ako? Iskra, neviem, no každý by to povedal svojimi nejakými slovami, alebo dotyk by to niekto nazval, alebo niečo také, že taký pocit, alebo niečo také, ale ona bola takto pred Bohom, hovorila, vylievala svoje srdce, spravila ten sľub, z diaľky ju pozoroval Eli, to bol ten kňaz, myslel si o nej, že je opitá, čiže nie len, čiže jej to správanie tam vyzeralo, že to nebolo to nejaké úplne dôstojné, šomrala tam neviem čo, hej, užialenej duše, plakala tam neviem čo. A to je jedno, že či človek pri tom plače, neplače, podľa ťažkosti, v akých žije. Hej, ale potom sa udialo skrátka to, že ona dostala jedno slovo a na to odpovedal Eli a riekol, idi v pokoji a Boh Izraelov nech ti dá to, čo si prosila od neho. Hej. Vieš, čo bol výsledok, ktorý ju zmenil? Že toto slovo, ktoré vtedy vypočula od toho kňaza, od toho Eliho. Ona dostala len slovo, ktoré v správny čas prišlo a ona cez to slovo dostala také povzbudenie, že ju to zmenilo, lebo je tu napísané, a že riekla, nech nájde tvoja dievka milosť v tvojich očiach, a podľa tohto to vidíme, a žena išla svojou cestou a najedla sa, dovtedy nechcela jedávať, a jej tvár nebola viacej smutná. Čiže,
Čo zmenilo jej situáciu z toho, že nejedávala a bývala v depresiách alebo smutná? To, že dostala také slovo, ktoré ju povzbudzovalo, že Boh ju vypočul a on jej povedal, že nech ti dá Boh to, ako si prosila. A teda, na zmenu v našom živote nám Boh posiela slovo a my na základe toho slova niečo spravíme a keď sa stretne slovo, ktoré on poslal k nám, či už cez nejakého človeka, ktorý bol vtedy ten Eli, alebo je to slovo, ktoré posiela Boh, alebo je to slovo, ktoré mi ukáže Boh v Biblii, keď takéto slovo dostanem pre moju vlastnú konkrétnu situáciu a keď ja na základe toho slova sa zariadím, napríklad, keby ona tomu neuverila, tak by ďalej nejedávala a ďalej by bola smutná. Ale ona tomu uverila a na základe toho sa najedla a na základe toho nebola viacej smutná. Čiže, a mala hneď to dieťa, alebo nemala? No nemala, lebo odchádzala odtiaľ s čím? S jedinou vecou, že so slovom, ktoré jej Eli povedal, že nech ti Boh dá to, ako si prosila. A onu tomu uverila. Čo je na začiatku každého jedného zázraku alebo zmeny v našom živote? Je tam to, že človek ešte nemá vyriešený ten problém, ale už má slovo, ktorým Boh do tej danej situácie niečo povedal. A keď máme slovo, ktoré Boh povedal do tej danej situácie a my ho príjmeme za svoje a začneme podľa neho, že ako keby ho príjmeme a spravíme to, čo máme spraviť, tak skrátka vtedy sa tá situácia začne obracať. A teraz, že oni sa vrátili domov, nejaký čas, ešte nevieme koľko, trvalo, kým otehotnela teda, ale stalo sa to, že na základe toho slova spustilo to schopnosť, aby v jej živote sa skrátka to otehotnenie podarilo. Slovo spôsobilo schopnosť otehotnieť. Bez slova by nebola schopnosť otehotnieť. Slovo, ktoré nám Boh posiela, umožňuje to, aby sa stalo presne to, čo my očakávame, že Boh môže spraviť. Napríklad slovo o bývaní môže niekomu doniesť bývanie. Slovo o firme môže niekomu doniesť firmu. Slovo o slobode v jeho živote môže niekomu doniesť vyslobodenie z nejakých vecí. Slovo o zmene v rodine môže doniesť do jeho života, že zmenenú rodinu. Nech sú v našich životoch slová, ktoré Boh posiela a my ich len príjmajme do svojho života. Ak sa ti zdá, že nejaká maličkosť k tebe niečo hovorí v Biblii, počúvaj, tak nezoberme to iba tak, že také vzrušujúce alebo niečo. Nie, ak ku mne niečo hovorí, tak normálne si to počiarkni poriadne, vracaj sa k tomu žltou farbou, červenou, modrou, všetkými farbami si to tam celé poznač a všetky slova, ktoré cítiš, že Boh dáva do tvojho života, tak sú posielané na to, aby niečo spôsobili, na to, aby niečo zmenili. Predtým, ako sa požehnanie spustilo vo financiách v našej rodine, ja som uveril tomu, že som v Kristovi Ježišovi požehnaný a že som prijal Abrahamové požehnanie. Uveril som tomu skorej. Na účte nebolo nič, bolo tam to isté ako predtým, keď som neuveril, ale v mojom srdci už bolo uverené, že som tak isto požehnaný, ako bol požehnaný Abraham. Dneska som to tiež vravel, že lebo Boh žehná veriacich spolu s veriacim Abrahamom. Žehná tým istým požehnaním veriacich a takisto ich žehná, ako žehnal Abrahama. A teda predtým, ako sa tá situácia podarí, predtým, ako sa tá situácia zmení, tak treba zvládnuť ešte jeden boj. A to je, viete čo, boj medzi tým, že čo vidíme našimi očami a chvíľa, kedy sa to začne prejavovať a že my ešte len veríme, ale v celé naše zmysly hovoria, že čo blbneš, čo ty blbneš, aká zmena, o akej zmene to ty hovoríš, o akom požehnaní to ty hovoríš, o akom zdraví, o akom bývaní, o akej robote, o akom neviem čom to ty hovoríš. Hej, ale ak mám slovo, ktoré si nenechám zobrať a na tom slove trvám za každú cenu a som ochotný ustáť nejakú chvíľu ten čas, kým sa to prejaví v realite, ale v mojom srdci je slovo, ktoré ma dookola znovu a znovu povzbudzuje a hovorí mi, neboj sa, si požehnaný.
ja si pamätám ten stav, že ako som nad tým rozmýšľal. Vieš ako som nad tým rozmýšľal? Že v Kristovi Ježišovi sme prevzali Abrahamové požehnanie a teraz ja som si začal hovoriť, že áno, tak ja mám Abrahamové požehnanie, ale pamätám si, že aký druh myšlienok popri tom býval v mojej hlave. A ten druh myšlienok, viete, aký bol? Že koho klameš? Na koho sa ty hráš, že si ty požehnaný? Aký si ty požehnaný? Však nemáte nič. Že žiadna zmena, a o akej zmene ty hovoríš tu na, že aký ty chceš byť požehnaný. A viete, na čo som prišiel? Že človek môže prijať, že je požehnaný skorej, ako sa to prejaví na jeho účte. A môže si to o sebe myslieť, že je požehnaný skorej, ako sa to začne prejavovať a ako tie prvé peniaze nastanú. Dokonca si myslím, že to funguje takto. Že pokiaľ si nebudeš myslieť a veriť o sebe, že si požehnaný skorej, ako naskáču tie peniaze, tak dovtedy skrátka žiadne požehnanie ani nezačne naskakovať. A dovtedy, ako neuveríme o sebe, že sme hodní, že sme dostatoční, tak sa nezmení pocit nedostatočnosti na dostatočnosť. Dovtedy, ako nebudeme veriť, že je nejaká vec v Biblii pravda, tak skrátka ona sa nezmení, lebo viera musí predbiehať to, čo vidíme a to, čo o chvíľu uvidíme, tak to musí predbiehať to presvedčenie, ktoré je desi v našom živote a je skorej ako všetko ostatné. No, tak, a toto vlastne, tu by sme možno aj mohli to dneska skončiť, lebo skorej sme začali, môžeme skorej skončiť. A teda vec je takáto, že viera v sebe nesie nejaký rozpor medzi tým, čo vidia naše oči a medzi tým, čomu sme uverili zo slova. Komukoľvek sa podarí ignorovať to, čo vidí svojimi očami a zavrieť oči pred tým, čo vidí a viacej sa naplniť v tej vnútornej predstave silou toho verša alebo tej pravdy, ktorú som prijal, keď ma tá premôže a začnem ju brať vážnejšie ako to, čo vidím svojimi očami, tak zrazu vtedy v tej chvíli to začína fungovať a spúšťajú sa všetky veci. Jediná vec je to, že moje zmysly mi hovoria neklam, neblbni, koho klameš? Však klameš samého seba. Není ti blbé, že klameš Boha? Není ti blbé, že klameš samého seba? Však ty si klamár, že keď hovoríš, že si požehnaný. No a ja som hovoril, že som požehnaný a na účte nebolo fakt nič. Hej? Ale už som to hovoril, že som požehnaný, lebo som tomu uveril, že normálne si to tak vybavujem, že som diablovi skoro až musel hovoriť, alebo aspoň som to pokladal za hlas diablov, že veď ale vy nemáte nič, aký si požehnaný. Tak ja som vravel, že áno, nemáme nič, ale sme aj tak požehnaní. Ja som človek, ktorý nemá nič, aj tak požehnaný. Lebo dá sa byť požehnaný a nemať nič. Dá sa byť, lebo nejakú chvíľu to môže trvať, kým to požehnanie sa prejaví. Ale to nevadí na tom, že áno, som požehnaný človek s deravým vreckom zatiaľ, hej? Ale som požehnaný človek. A budem si to lebo ako ty chceš mi tvrdiť, že si požehnaný? No lebo Biblia tu hovorí, že Boh ma žehná s veriacim Abrahamom. Že ma žehná rovnakým spôsobom. A ak ma žehná rovnakým spôsobom, že Boh s veriacim Abrahamom, no tak potom musím byť požehnaný rovnako, ako je požehnaný Abraham. Ak je tu, lebo potom by ten verš, alebo to slovo by potom skrátka neplatilo, že žehná Boh, že Boh žehná veriacich spolu s veriacim Abrahamom. No ak ich žehná, no tak žehná aj mňa, lebo ja som tiež veriaci. A ak to nie je pravda, tak potom ten verš nie je pravda. Ale ako ty môžeš mi hovoriť, že si požehnaný, keď na účte nič nemáte a máte deravé vrecka? To neviem, ale pravda je taká, že tu je napísané, že Boh ma žehná spolu s veriacim Abrahamom, takže som požehnaný rovnako, ako je požehnaný Abraham. A tá istá sila, ktorá žehnala Abrahama, teda žehná aj môj život a žehná aj moje deravé vrecko. Žehná aj môj stav účtu. Žehná aj naše bývanie, žehná aj všetko. Hej? A nič viac k tomu podľa mňa netreba. Stačí, že prísť k Bohu, stačí, že vypočuť slovo, stačí tvrdohlavo trvať na tom slove, že to slovo je pravda a nie moje okolnosti sú pravda.
A potom Boh zrazu má stavebný materiál, z ktorého vie postaviť zmenu v našom živote. Prísť k Bohu, vypočuť slovo, prijať ho, trvať na ňom a nenechať sa vykývať, že sa to nepodarí. Lebo my by sme chceli, aj býva to také rozčarovanie, nie? Viacero ľudí mi to tak aj povedalo v poslednej dobe, také akési trošku rozčarovanie z toho, že malo by to byť všetko také, že rýchlo a malo by to byť hneď a také jednoduchšie celé, hej? A ja by som tiež hlasoval, aby to tak bolo, no veď a ja by som bol rád, keby to tak bolo, ale Boh nejedná na základe našich potrieb, Boh jedná na základe našej viery. Všetko, za čokoľvek mu niekto na zemi uverí, tak v tej veci, v ktorej mu Boh mu človek za niečo uverí, tak zrazu má Boh v rukách niečo, cez čo tomu človeku vlastne môže pomôcť. A to je, myslím, že 10 alebo 12 krát je to v Novom zákone napísané, že nech sa ti stane podľa tvojej viery. Nech sa ti stane podľa tvojej viery, nech sa ti stane podľa tvojej viery, nech sa ti stane podľa tvojej viery. Hej? Ani nie podľa niečoho iného, ale podľa toho, ako tomu veríš. A ak ty o sebe budeš veriť, že tvoje manželstvo, povedzme, že niečo s ním, tak sa to tam bude diať. Ak ty uveríš, že vo svojich financiách niečo, tak sa to tam bude diať. Ak uveríme, že v našom zdraví niečo bude haprovať, tak sa to tam skrátka bude diať, lebo nech sa nám stane podľa našej viery. A teda ja si hovorím, že rozumnejšie je nastaviť svoj život tak, že veriť každému zasľúbeniu, ktoré v Biblii nájdem, a keď sa ma to slovo dotklo a chápem jeho logiku, napríklad, že Ježiš odniesol kliatby, aby na mňa prešlo Abrahamové požehnanie, tak ak ju odniesol, tú kliatbu, tak na môj život a skrze to prešlo na môj život požehnanie, tak ja ho mám. Lebo iná možnosť nie je. Iba ho skrátka len mám. A to požehnanie teda mám, ja sa s ním mienim zmieriť a mienim pokorne ho nosiť, Abrahamové požehnanie a cítiť sa pri tom fajn, že to tak celé je. Hej. No a to je vlastne všetko, čo by som dneska chcel povedať. Hej. Boh má svoje cestičky a tie cestičky sú takéto. My prídeme, on povie slovo, my ho príjmeme, ak nám povie, že niečo sprav, tak spravíme a nenecháme sa vykývať, že keď sa to nedieje hneď zo sekundy na sekundu. Lebo Anna to dieťa počala až o niekoľko mesiacov. Nevieme kedy presne, ale určite ho ešte nepočala tam, lebo odišli medzi tým už do svojho toho mesta. Čiže prajem ti, že uchop Božie povzbudenie v tých oblastiach, v ktorých potrebuješ ty. Ja som to potreboval trebárs v tých financiách, alebo sme to potom potrebovali pri niečom inom, hej, že zo dve veci, ale že v čomkoľvek potrebuješ, príjmi od Boha povzbudenie a hovor k nemu dovtedy, kým ti nepošle slovo. Hovor k nemu dovtedy, kým ti nepošle slovo. Povedz mu normálne, že daj mi slovo. Viete, kto si pýtal slovo? Pýtal si slovo Peter, ktorý chodil po vlnách. Predtým, ako vystúpil na more, Ježiš chodil po vlnách, teraz Peter bol v lodi a báli sa, že to je nejaký duch, alebo že čo to je, lebo videli postavu, ale každý vie, že po vode sa nebeha. A teda hovoril, že to som ja a Peter povedal, že ak si to ty, tak povedz, aby som aj ja vyšiel za tebou. A on mu povedal, poď. No, počúvaj. Ježišové slovo poď spraví z vody, mostík. Ježišové slovo poď, nebolo treba nič iné, lenže poď. A teraz, našťastie, Peter nerozmýšľal. Lebo keby bol nad tým rozmýšľal, že čo mi to hovorí, tak by na tú vodu nikdy nevystúpil. Keby mu, podľa mňa, vyšiel skorej, ako mu to došlo, že čo má vlastne spraviť. A potom, keď mu to začalo dochádzať, tak sa začal potápať. Ale dovtedy, kým hľadel iba na Ježiša a hľadel na to slovo, ktoré mu povedal poď, tak dovtedy to v jeho živote fungovalo a chodil po tých vlnách. Hej? Čiže nech ti Boh dá slovo, čo máš spraviť. Nech ti Boh dá slovo. A potom to slovo zober,
už odkladám toto, hej, že nechcem už ďalej hovoriť, ale že najbežnejší spôsob, ako Boh posiela svoje slovo, je, viete ako? Že človek číta Bibliu, prejde 1. kapitolu, nič sa ho nedotkne, 2. kapitola, nič sa ho nedotkne, 3. kapitola, bežné veci, neviem čo, a potom v 4. kapitole zrazu sa ho niečo dotkne a ty cítiš, že niečo sa tam deje. A vtedy sa zastavíš a povieš, že Bože, niečo mi chceš týmto povedať. Že cítim, že sa to dotklo môjho srdca, niečo mi to hovorí. Hej. Neviem ešte poriadne čo, ale cítim, že áno. A teraz vraciaš sa k tomu slovu a premýšľaš nad tým slovom, že čo tam je vlastne napísané, že čo tým Boh asi môže myslieť. A potom sa to ako keby rozpraskne ako nejaké semienko a začne z neho vyrastať strom, ktorý zrazu bude mať väčšie, bude to niečo, čo ťa bude posilňovať. A keď máš toto slovo a spravíš podľa tohto slova, nikto ťa nezastaví. Skrátka, všetky veci dopadnú tak, ako Biblia hovorí, alebo ako to slovo hovorí, že to má dopadnúť. Len my nech sa naučíme podľa týchto pravidiel kráčať. Hej. A toto vám vlastne všetkým prajem, lebo každý máme aj také veci, ktoré musíme ešte zvládnuť a musíme ich ešte spraviť. Hej. Neverím, že skrátka, dokedy sme na tejto zemi, tak furt sú nejaké veci, ktoré treba riešiť. Každý má nejakú bolestivú vec, ktorú potrebuje vyriešiť. Niekto to má s tým, niekto s hentým, že všetci sme v tom na jednom. Hej. Každý máme také výzvy. Ja napríklad najviac riešim to teraz tú Bratislavu. Že fakt veľmi túžim potom, aby sa povstalo to zhromaždenie, aby bolo. Nechcem totiž to, aby sme tam mali, že 10 ľudí, 15 ľudí alebo 20 ľudí. Že chcel by som, aby to bolo že niečo obrovské, že hnutie, ktoré pohne celou Bratislavou. A hovorím si, že budem pred Bohom stať dovtedy, kým mi Boh nepovie úplne jasné inštrukcie. A už mám viacero povzbudení, ktoré k tomu mám. Ja skrátka cítim, že Boh tam niečo chce robiť. Hej, cítim, že to tak je. A chcem ešte za svojho života vidieť jednu vec. Hnutie, v ktorom budú stovky a tisíce ľudí, ktorí sa obrátia. Za svoj život to ešte chcem vidieť. A som rozhodnutý stáť pred Bohom dovtedy, kým neuvidím, že sa tá vec pohne. A niektoré veci trvajú aj dlhšie, ale vykašľať sa na to. Hej. Vravil som vám, že najdlhšie, za čo som sa modlil, bolo 15 rokov. Viem, že to není povzbudivé. Ale lepšie 15 rokov ako nič. Lebo sa jednalo o život môjho otca. A 15 rokov sa nechcel obrátiť. A potom sa vďaka Bohu obrátil, lebo Boh dal milosť do jeho života. Hej. Čiže nie, kto sa nevzdá, tento prelomí. A toto je iba extrém, že za niekoho druhého, ale v bežných veciach nie. V bežných veciach je to tak, že budem stáť pred Bohom a volať Bohu, že Otče, ako s touto vecou mám pohnúť? Ako mám s touto vecou pohnúť? Ako mám s tým pohnúť? Ako? Ukáž mi to. V ktorom príbehu je to? Kde to je? Stretol sa s tým už niekto, s touto mojou situáciou? Mal už niekto v Biblii takýto podobný prípad, taký prúser, ktorý riešim ja? Ak je, kde tam je v Biblii o tomto prúsere? A ukáž mi tie príbehy, kde sa o tomto druhu prúseru píše. A ty tie príbehy si prečítaš a budeš si klásť otázky, že prečo to v tomto príbehu dopadlo dobre. Čo tam spravil Boh? Čo tam spravil ten človek? Čo tam spravil dobre? Čo tam spravil blbo? Čo tam zabralo? Lebo Boh nie je príjimačom osôb. A keď je tam zjavená nejaká pravda, ona není len pre toho človeka, ktorý tam bol pred, x rokmi spomínaný, ale je tam aj ako pre nás, aby sme aj my mali návod a mali recept, ako z podobných prúserových situácií sa vieme dostať. Sú tam sľuby, Boh je verný, dodrží každý jeden. A posledná myšlienka, ja to robím tak, že sa zoberiem do lesa a nech ma nik nevyrušuje a pekne kráčam. Ja sa neviem modliť moc po sediačky alebo po ležiačky alebo po klačiačky. Nejde mi to celkom. A aj vidím, že v Biblii je to tak zvláštne napísané, že chodiť s Bohom. Že Boh nás ako keby volá, že aby sme chodili s ním. Hej. Tak si hovorím, že aj to chodenie nie je úplne mimo Biblie. A ja teda kráčam a hovorím, že Otče, tá Bratislava, to nám musí padnúť. To sa musí podariť toto.
To je vec, že to chceme obidvaja, nie? Veď aj ty chceš, že aby tá Bratislava, že aby tam boli stovky a tisíce spasených ľudí. Však to chceme obidvaja. Tak poďme na to, pekne, poďme spolupracovať, že ako to tam dostaneme, ako tam to evanjelium začne sa rozširovať, ako sa dostane k ďalším a ďalším ľuďom. A takto sa desi prechádzam po tom lese a cítim, že Boh ma v tom pozbudzuje. A ešte nemám také, napríklad poviem vám, že nemám ešte takú úplne, že presnú stratégiu, ale už mám 2 kroky, ktoré treba spraviť. Viem, že ktoré 2 kroky máme spraviť a pekne po prázdninách ich začnem hovoriť ľuďom a dobre to spravíme. Ešte ich najprv overím, potom vám poviem, že ako fungujú, ale už mám dva kroky, ktoré cítim, že Boh mi ukázal, že tieto dva kroky spravte. Jedno, čo treba vložiť do toho zhromaždenia a druhé je, že čo treba zorganizovať v rámci toho zhromaždenia. A takto mienim dobíjať tú vec a viem, že na to nestačím, že nemám na to sílu spraviť to sám. Hej, že nemám na to sílu skrátka, že vypasovať sa s tou situáciou a vyhrať to vo svojej vlastnej sile. Ako Abraham nevedel mať dieťa, ako táto Anna nevedela mať dieťa zo svojich vlastných síl. Potrebovala na to nejaký Boží vklad, nejaký zázrak. Tak možno aj v tvojej situácii nemáš na to svoju vlastnú silu, že vyriešiť tú situáciu, ale máš Boha, za ktorým sa dá chodiť, za ktorým sa dá kráčať. A pekne s ním takto kráčaj, zosynchronizuješ svoje kroky, zosynchronizuješ svoje myšlienky a budeš s ním hovoriť normálne ako s priateľom, že toto, ako to ideme vymyslieť, ako to spravíme, ako sa k tomu dostaneme, že čo mám spraviť a čo je v tom moja úloha, čo spravíš ty, akým spôsobom. Sme v tom predsa parťanci, nie? A to je pravda, sme. A takto isto kráčajte vo svojich veciach, v tej veci, v ktorej potrebujete, a ty nemôžeš cítiť, že ti Boh neodpovedal. Ona tam dlhšie pred tým Bohom v tom chráme bola a hovorila to k nemu, až kým Boh neposlal odpoveď z toho Eliho, ktorý jej tú odpoveď dal a s tou odpoveďou sa už uspokojila. No, a to je vlastne celé. Toto musíme nejako v tých našich situáciách docieliť a keď to docielíme, tak vyhráme. A každé jedno víťazstvo je cenné. Počúvaj, keď vyhráš vo svojom prípade, všetci budú šťastní, lebo je to víťazstvo všetkých ostatných, je to víťazstvo celej cirkvi. Keď sa to podarí tebe, všetci sa budú tešiť, že sa ti to podarilo. Keď sa to podarí druhému, tak to bude ďalšie víťazstvo, lebo je jasné, že sme porazili diabla zase v nejakej ďalšej oblasti. A nech pekne držíme spolu, nech sa povzbudzujeme, keď niekto klesá, tak nech mu druhý zodvihne ruky, nech ho posilní, nech mu povie, že počuj, neviem, zodvihni sa, nejako krič Bohu ďalej, alebo poďme spolu, alebo niečo spravíme a budeme sa pekne povzbudzovať, kým neuvidíme výsledok. To vám všetko prajem.